Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako v Photoshope načrtnúť písmo alebo text. Najprv vytvoríme text s tlačením T, klikneme niekde a napíšeme niečo, napríklad ahoj. Potom stlačíme tu začiarknutie na potvrdenie a máme tu objekt s nápisom ahoj. Aby sme to teraz načrtli, stlačíme tu FX a vybereme možnosť vyplnenia. Tu uvidíme rôzne nastavenia a to, čo chceme, je obrys. Takže teraz ideme sem. Tým sa automaticky vyberie a máme obrys. Tento obrys môžeme zmeniť, môžeme si napríklad upraviť veľkosť, ako nám vyhovuje. Môžeme tiež zväčšiť písmo a podľa toho upraviť obrys. Môžeme zmeniť pozíciu, môže ísť napríklad dovnútra. Existujú rôzne spôsoby plnenia, pozri sa na to, keď máš čas a najdôležitejšia vec, farba. Tu môžeš stlačiť a vybrať si akúkoľvek inú farbu. Ak sa ti toto nastavenie páči, stlač OK a máš obrys. Ak chceš zmeniť nastavenie, vráť sa na FX, možnosť vyplnenia a uprav si to podľa svojho. Ak ti video pomohlo, bol by som rád za like a s Bohom.